Chápeš to? My vlastne celý čas pracujeme pre tajných. Ty si o tom Borisovi počul? Počul, ale nič som akože nevedel, iba som to tušil, lebo občas som Zorku vozil na také tajné stretnutia. A čo tam? Ja neviem. Celý čas som bol v aute. Ale vždy mi bolo divné, ako sa ľahko dostala z takej policajnej väzby. Ja túto jej robotu asi nezvládnem. Ale prosím ťa, postupne sa to naučíš. No? Nie, veď vieš, s koľkými ľuďmi sa ona dokáže spojiť len tak, ako nič? Nakoniec sa dozviem, že si volá s riaditeľom CIA osobne. Krišo, ja to myslím vážne, veď už teraz mám z toho hlavu, jak oné kalendár. Ale prosím ťa, s tvojou hlavou by si mohla pokojne riadiť kolumbijskú a italiánsku mafiu naraz. Pablo Escobar z Krivého? Áno, presne tak, len oveľa nebezpečnejšia. Čo tu potom robíš? Prečo so mnou si mal by si ísť preč? Nepohnem sa od teba ani na krok. Nemôžem byť so svojou frajerkou 5 minút sám, to sa tu musí prevlieť pol dediny. Vicky nás pozvala, veď azda sa nebude doprosovať do vlastného domu. Bude, keď chce priviesť teba. Krišo, sa správaš hrozne. Chce mať chvíľu pokoj. To je tak veľa? Zoráč, Braško, tak nevedeli sme, že ju tu máš rozrobenú. No dobre, ale na čo sem ťaháte túto nádheru? Aj tak sú s ňou iba problémy. Problémy? Čo som ti zrobila? Veď som len sem prišla. Ideš mi na nervy a hotovo. Krišo, to by už stačilo. Nie, mne nie. Minule ma vypočúvala ako posledného vraha. A teraz mi to budeš vyčítať do konca života. Dobre, upokojte sa vy dvaja. Vy môžete ostať tu a my pôjdeme do mojej izby. A kde sú tí dvaja? Si spokojný? Zničil si mi rande! Pokoj. Nebolo to až také vážne rande.